za stres a zahoďme všetko za hlavu. Práve prišiel čas relaxu, tak udrť, ubal, zapal. Dymy, dymy, sa sigi, sigi, tak ubal, ubal, nech sa zdymím, zdymím. Keď dymy, mi to ale stúpa do prašiny. Pohoda ma ovláda, neriešim hovadiny, jo. Dymy, dymy, sa sigi, sigi, tak ubal, ubal, nech sa zdymím, zdymím. Keď dymy, mi to ale stúpa do prašiny. Pohoda ma ovláda, neriešim hovadiny, jo. Smrdím od indoru, ja smrdím od indoru, smrdí mi auto a smrdí od indoru. Všade, kde som, to smrdí od indoru. Furt počúvam, jak smrdím od indoru. Fajčím celé roky a smačím veľké kopy, fajčím non-stop aj po ceste do roboty, fajčím rúža len špeka, gáču drtím, prstov nič neseká. Ganža upokojuje, ganža ľudí spojuje, preto za legalizáciu marihuany bojujem. Ja nepociťujem znaky schizofrenie, nikdy som z ganže nemal halucinácie. Ganža, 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 vždycky je s ňou veľká sranda, jo. Ganža, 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 huliu tu som ňou celá banda. Dymy, dymy, sa sigi, sigi, tak ubal, ubal, nech sa zdymím, zdymím. Keď dymy, mi to ale stúpa do prašiny. Pohoda ma ovláda. Takže vítajte. Všetci vieme, prečo sme tu, takže myslím, že netreba žiadne úvodné reči. Len toľko, že začína 5. ročník Milión marihuana march. Taktiež vás chcem poprosiť, aby ste sa správali slušne, inteligentne a v súlade so zákonom. A teraz by sme sa mali presunúť na druhú stranu Dunaja pomaličky. Takže sa robo pochodu. Jedine outdoor. A indoor asi. Asi kombinácia. Ale ne, asi určite outdoor, taký dobrý outdoor je. Kanabis! No, neviem. Skore, podľa situácie, no. Ono to záleží, aká je príležitosť. Narobiť si to, na čo mám chuť. Viem, kedy pracujem, aj kedy mám kľud. Viem, kedy vypnúť, mám kedy zapnúť. Jebo v obleku môže aj prasknúť. Jebo v uniforme, čo ma chce zatknúť. Deťom za kus kvetu dvere chce zamknúť. Vymedzených kokotov je na čase zasnúť. Sami sa vozia najebaný v chare. Spitý bandel má karek. Alkohol môžeme, bo sú na to danie. Nehúďte v pokoji, zver na pohárik. V moderných krajoch je v tomto pokrok. To ťa nesúdi. V živote to nikomu neuškodilo. V živote to nikomu nezabilo. Veľká počina. Jointy jedine. Ale marihuana je príroda. A prečo nám zakazujú prírodu potom? To je ten problém. Ďakujem. Špeka. A myslíš si, že marihuana je vstupná droga k tvrdším drogám? Šťastia je, ale šťastia nie. Záleží od toho, v akej skupine ľudí sa pohybujete. Vôbec. Učebník, kriminálnik, ten čo fajčí trávu. Boja sa ľuďom povedať pravdu, okrúhliť sa trusy. Múdrosti okolo, má informácie spred 30 rokov. Sú v pohode, má mierové úmysly, nezmysly sú, čo si vymysleli. Zákony, čo nesú... Rozhovor, že či sa dá s vami. Rozhovor s vami nedá? Jak? A ktorého? Ako sa volá, prosím? Ako? A sympatiak? Fú, musím ho nájsť. Dobrý je, že? A vy ste sa prosím vás nikdy ste nepoužili marihuanu? Neužili ste ju, keď ste boli mladí, že? Blbosť. Nikdy. Ja by som to zakázal. Áno. Žiadne chlasty, žiadne stačí iba málo a ja ubalím hneď.
ja nefajčím, ja nepijem, takže každý si berie riziko na seba. Podľa mňa to nie je správne určite. No lebo keď máme legalizovaný napríklad alkohol a cigarety, ktoré sú takisto drogy a sú ťažko návykové, predovším užívaní, tak mi to príde nefér. Určite by som bol za dekriminalizáciu v tomto smeru. Nemáme to, nemáme to. Že ako aj má liečivé účinky, tak na liečebné účinky by som akože je to v poriadku. Keby tu neboli takí tupí ľudia a zaostali, tak možno áno, ale tak to určite nie. Ja ďakujem za rozhovor. Blbosť, určite blbosť. Jasné, ja si tiež myslím, že to nie je správne určite. To nie je správne. Myslím si, že je to absolútne nesprávne. Ak sa pozriete na moje tričko, tak to asi povie za všetko. Už to cítim, jak sa nabíja. Už to ide, už to cítiš, jak sa nabíja. Už to ide, už to cítim, jak sa nabíja. Fajčíš to ty a fajčím to i ja. Už to ide, už to cítim, jak sa nabíja. Už to ide, už to cítiš, jak sa nabíja. Už to ide, už to cítim, jak sa nabíja. Fajčíš to ty a fajčím to i ja. Opisujeme marihuanu, bonga, fajky. Ne to, ako sa predávajú paradajky. Ne, marihuana není droga, marihuana je liek. Takže určite není. Absolútne nezmyselné, lebo viacej peňazí sa vynaloží vlastne na ten prevoz tej odsúdenej a rôzne papierovačky, ktoré sú úplne zbytočné. A Zuzi a vlastne je to úplne na prd. Zbytočne za 1 gram, nech to dajú na 3, ja nehovorím, že úplne zlegalizovaní, že aby sme tu chodili s plnými váčkami, ze strávy to ne, ale aspoň to minimum, aby sme mohli akože pre seba a ne pre niekoho iného, predsa každý si to kúpi pre svoju vlastnú spotrebu a ne, že to bude niekde na ulici predávať. A to minimum, čo je na ulici, to už sú ich problémy, ale proste takto. Prečo táto otázka, sa smiem spýtať? Aha, takže nejde nakoniec o to, či to je indoor alebo outdoor, ide skôr o to, ako čo komu chutí. Ja som vlastne lekárnik a myslím si, že je to individuálne, sú rôzne druhy, proste ľudia majú rôzne problémy, niekto má napríklad insomniu, čo je teda nedostatok spánku. Vtedy by som odporučil nejakú možno indiku alebo niečo také, tá je skôr na ukludnenie. A ďalej, keď má niekto napríklad problémy s trávením alebo má nadstavené vlastne chemoterapiu, má vtedy človek problémy s jedením, vtedy by som odporučil možno sativu, ktorá zvyšuje chuť do jedla, ale keď sa človek chce len tak vlastne cez víkend vydymiť namiesto alkoholového posedenia, tak je to rôzne, no. Ja by som odporučil nejaké moje obľúbené, čo sú tak Orange Bud, Biela vdova klasická, alebo fialka nejaká Purple One, alebo Orange Bud, to som povedal vlastne. Ešte nejaká otázka? Nie, myslím si, že by mali naši politici, naša vláda vlastne trošku zmierniť s týmto, lebo je to docela dosť. Keď si zoberieme napríklad, že za znásilnenie človek dostane 3 roky a za to, že má človek u seba gram marihuany, dostane 2 roky. Ja myslím, že to je docela viditeľný nepomer, lebo proste naša vláda tým hovorí, že choďte a znásilňujte vlastne, je to isté, ako keby ste si proste s kamošmi trochu pofajčili trávu a zasmiali sa. A naša ťažkopádna vláda by mala možno myslieť trochu moderne, zlegalizovať marihuanu alebo zdekriminalizovať ju, lebo keď si to porovnávame s alkoholom, čo je docela škodlivý, abúzus teda, tak je to dosť divné. Je to veľmi zvláštne, že niečo, po čom sa človek smeje, zrazu je tu niečo, po čom človek je násilný, agresívny, zvracia, sú tam rôzne nežiaduce účinky. Ako nehovorím, že pri marihuane sa to nemôže stať, ale menej, určite menej, neviem. Neviem presne, čo som videl, čo z vlastnej skúsenosti by som povedal, tak je to zaujímavé. No ja si myslím, že oni to na schvál držia v kriminálnej zóne, lebo na to je naša vlastne, z toho sú peniaze tým, že to je nelegálne.
našom hlavnom. To ide, už to cítim, jak sa nabíja. Už to ide, už to cítiš, jak sa nabíja. Už to ide, už to cítim, jak sa nabíja. Fajčíš to ty a fajčím to i ja. Už to ide, už to cítim, jak sa nabíja. Takže súhlasíte so zákonmi týkajúcimi sa marihuany? Tak ja ako mám v rodine také skúsenosti, že mali sme ako narkomani v rodine nejaké problémy a proste ja nesúhlasím s tým, aby sa nejak drogy teraz ako legalizovali, keď také ľahké, akože chápem to a možno, že na nejaké lekárske účely to by som všetko pochopil a určite nie do väzenia posielanie to, hej, ale zase, aby sa to nejak na ľahkú váhu bralo a čím viac sa bude ustúpať, podľa mňa to už potom sa bude ešte viac a už neviem, kde to skončí potom. To je môj názor, ja neviem. Veď maká geta, vec, čo nám ide vždycky zvestri. No, ja by som ju nepovolil. A aspoň na tie lekárske účely? Na lekárske možno, hej, no, ale tak no. Podľa mňa sú prijebané každý z tých vyjebancov drevených. Podľa mňa určite by to mali zlegalizovať. Som za, aby to zlegalizovali. Tak za to určite nie som, aby toto robili, aby posielali ľudí do väzenia. Robia sa tu ďaleko horšie zločiny, ako je proste, keď si človek chce zápaliť jedného jointa. Ešte by som k tomu dodal aspoň, nevidel som, aby kvôli marihuane sa stalo ešte niekedy niečo zlé proste. Hovorím, dejú sa ďaleko horšie veci. Určite nie, pretože sú určite iní, ktorí by si to viac zaslúžili. Podľa mňa je to dobrá myšlienka a dobrý návrh. Takže nesúhlasíte so zákonmi týkajúcimi sa marihuany? Nie, nesúhlasím. Už to cítiš, jak sa nabíja. Už to ide, už to cítim, jak sa nabíja. Fajčíš to. Ste za dekriminalizáciu marihuany? Áno, som, samozrejme. Samozrejme, keď to pomáha človeku a je to lepšie ako niektoré lieky, tak určite. Aké zákony ohľadne marihuany? No áno, poznám, a ktoré konkrétne ako myslíte teraz? Za to, že oný človek má pri sebe zhruba gram a hrozí mu proste trest odňatia. Je tam sadzba, sa mi zdá, 4 až 10 rokov. Tak ako je to nezmysel proste za to, že človek si chce dať jointa napríklad s kamarátmi a tie tresty sú prísnejšie ako napríklad za vraždu. Za neúmyselnú. No. A vy súhlasíte s tým poslaním do väzenia za 1 gram marihuany? Nie, absolútne. Tak ako povedal kamarát. Je to normálne, aby človek dostal za vraždu, úmyselnú vraždu malého decka, pod vplyvom alkoholu riadi auto, konkrétne žitný, zrazí ho, zabije ho, pôjde na nejaké 4 roky do basia za marihuanu na 10? A viete o nejakých liečivých účinkoch marihuany? Je ich určite viacero, počul som o tom. Tak napríklad pomáha pri rakovine, potom sa mi zdá, že tam boli aj tieto Parkinsonova choroba, tieto závažnejšie choroby, neviem, či je roztrúsená skleróza, nie, že zmierňuje príznaky. A neviem, viacej. Tam bol viacej, má viac účinkov, aj sa vyrábajú rôzne maste napríklad. No, je to také disproporčné, keď si človek predstaví, že keď sa niekomu podarí niekoho zabiť, tak za čo ide, na ako dlho ide sedieť ten dotyčný a že sa to v podstate nejakým spôsobom porovnáva s tým, keď niekto má pri sebe gram marihuany. A so svojou prednáškou vystupí Dušan Dvoržák. A ak vás môžem ešte poprosiť, tak poďte bližšie sem, aby vám nič neušlo. Ale je dobře, že jste tady, protože každý z nás, kdo tady stojí a kdo tady přišel, tak tím něco symbolizuje. A tady zrovna Mladík, kde máme svobodu, kdo nám bere přírodu, to je, myslím, jasný heslo, který říká, že si to tyhle práva nechceme nechat vzít. Už nie je smota i špek, v ňom kres, keď ide do mňa prichádza skrz moju mysel baví ma tento proces. Každý rok vysadím stovky rostlin konopí a každý rok přijede policie a sklidí to a vypadá to jako taková donkichotská snaha, ale já si myslím, že dřív nebo později budou muset právě právně uznat, a stejně tak i u vás na Slovensku, že nemohou zneužívat policii proti nevinným lidem, kteří nikomu nic nedělají, nic špatného nedělají
nevytváří žádné ohrožení společnosti, nic takového tam není. Banduje ganža riadne zastúpená meta je jak ženská, jak sex. Naše veľká čaplex a Vilda to vie, preto zasmotáš špek. Tak podaj mu gres, aj zajtra, aj dnes, lebo kalba jointov je ten Přišla kvůli tomu, že to konopí používáte většinou pro radost. Ale i ta radost, i to, že vám dá nějakou energii, dodá vám sílu, dodá vám radost, je něco pozitivního a jen málo procent lidí s tím zachází tak neopatrně, že mu tohle konopí může Podľa chuti, ale väčšinou indoor. Indoor. Marihuana je väčšie zlo ako alkohol? Myslím si, že nie. Alkohol rozvracia rodiny a marihuana skoro nikomu neublížila. Kto má rozum, vie, ako s tým vynaložiť. Já jsem adiktolog profesí, čili léčil jsem lidi závislí na tvrdých drogách, zejména na heroinu a pervitinu. A právě tam působit jako léčivo proto, aby se lidé zbavili té velice destruující závislosti, jako je závislost na alkoholu, závislost na heroinu, závislost na pervitinu, což jsou skutečně velmi nebezpečné drogy, zvlášť pokud jsou v rukách dílerů. A ve chvíli, kdy ten dealer má u sebe marihuanu, má pravděpodobně u sebe i jiný tvrdý drogy a je potřeba oddělit ten trh s těma tvrdýma drogama od toho konopí, protože to konopí skutečně má velký potenciál pro to, aby lidem pomáhalo a město, ve kterým já jsem se narodil a ve kterým žiju, Olomouc, začalo světový výzkum léčby konopí. Pošli mi jointa a pošli ho směle, politiky s jejich zákonama pošli do prdele. Stejně ty zákony nemůžou mít tu úctu mou, když je píšou lidi, co kradou a lžou. Jo, pošli mi jointa a pošli ho směle, politiky s jejich zákonama pošli do prdele. Stejně ty zákony nemůžou mít tu úctu mou. Jaga, jo. Tak nech oheň hořet ve svým srdci plán, ať schoří Řím, Amerika, babylonský stát, ať schoří všichni ty, co chtějí rozkazovat, co nic nikomu nedávají a chtějí jenom brát. My neženem se zatím, za čím oni se ženou a nevidíme cestu tam, kudy oni jdou. A není pro nás orgasmus tváří blaženou, u McDonalda žrát flaxu zkaženou. Jo, pošli mi jointa a pošli ho směle, politiky s jejich zákonama pošli do prdele. Stejně ty zákony nemůžou mít tu úctu mou, když je Kanabinoid THC má právě ten omamný efekt. A vlastně kvůli němu je celý ten humbuk, že konopí omamuje a způsobuje změny vědomí a to se také prostě nejenom té americké administrativě, ale i té jiné administrativě nelíbilo, protože to konopí jde těžko zdanit, když si to každý bude moct sám pěstovat. A o to tady jde. Nepřijdou peníze do státní pokladny, nepřijdou peníze do rozpočtu a lidé jsou samostatní a navíc se ještě můžou léčit rostlinkou, která jim může velice šetrně prospět. Na konci 80. let byly učiněn jeden z nejvýznamnějších objevů, který vlastně v léčbě konopím existuje, a ten je vázán na jméno jednoho amerického vědce, molekulárního biologa, který přišel na to, že ty naše receptory v našem těle se kryjí s těmi látkami v tom konopí a že vlastně to funguje na náš receptorový systém a že v našem těle vlastně máme tu rostlinu jako kdyby skopírovanou. Že ty kanabinoidy jsou i tělu vlastní, říká se jim endokanabinoidy, a že máme vlastní endokanabinoidní receptorový systém. To byl obrovský průlom do vědy, který vysvětlil to, proč vlastně to konopí tak strašně léčí. A pak začal hon mezi vědci na celém světě, kdo najde první vnitřní kanabinoid v lidském těle. A zase to byl Olomoučan Ondřej Lumír Hanuš, informoval, že prý na Slovensku je zákaz. Tady na tomto náměstí je zakázaný prej veřejně užívat alkoholické nápoje, tak si dejte špeka místo toho.
ty úmluvy OSN o drogách, to, co je nejdůležitější na nich je, a to si myslím, že je správné, protože já sám jako adiktolog jsem léčil lidi závislí na drogách a vím, jaký je to hrozný, jak je to obtížný, aby se ti lidé zase mohli vrátit důstojně do společnosti, no tak ty dbají na to, aby nebyl ten mezinárodní obchod. A tam si myslím, že to je správný. Každá země si to má udělat tak, aby neponižovala svoje vlastní občany a aby jim dávala důstojnost a jejich práva. Sami se zákonama vytřeli každou díru a lidi v téhle zemi začali ztrácet víru. To každým rokem pokračuje pořád víc a víc, ale každá mince má dvě strany, rupa taky líz. Kdo trávu pěstuje celý léta pořád dál, ten už věru nemá, čeho by se bál, jo, pošli mi jointa a pošli ho. Ako ste sa vlastne dopracovali v Českej republike k dekriminalizácii? Čo, na základe čoho to bolo na nejakých petíciách, alebo ako z hľadiska vlády a jej postojov? Já si nemyslím, že jsme se dopracovali do stadia dekriminalizace. Ten zákon je, já bych tady o tom mohl mluvit hodiny, ale ve stručnosti. Vy si v České republice nesmíte, jeden zákon říká, paragraf 29 zákona o návykových látkách, do 100 metrů čtverečných, a to já razím, si můžu pěstovat kolik cukytek. Druhý paragraf v trestním zákoníku říká, že když vypěstujete 5 kytek, tak jste v tuhle chvíli už trestně právně postižitelný. A jako povolené množství, který není trestně právně řešeno, ale pouze přestupkem, je 15 gramů. Jenže 15 gramů květu pro některého pacienta znamená denní dávku. Rozumíte? Ale skutečně svoboda bude tehdy, když ani na jednu jedinou babičku, ani na jednoho jediného člověka, ani na jediného teenagera nepůjde samozřejmě na 18 let, protože si nemyslím, že drogy patří mladým lidem do ruky, tak prostě když na ně nepůjde policie a bude se věnovat skutečně tomu, co ta policie má dělat. A ta nás má chránit, nikoliv nás ohrožovat. Dobrý, pane doktore, já jsem se chtěl jenom zeptat, co říkáte novému zákonu v České republice konopí do lékáren a jeho prováděcímu předpisu, který vlastně určuje jak množství, tak povolené užití toho, co vám v lékárně prodají, a i to, že to v lékárnách vlastně vůbec není. Děkuju. To je velký problém, tady tenhle ten zákon, který je také nenotifikovaný podle směrnice 9834 Evropské unie, takže je neplatný, ale musí to někdo jako já prokázat u soudu. Látek, což nikdo neví, který to mají být. A celý je to podvod a podvod na to, aby na tom vydělávala drogová mafie. Nic jiného na tom není. Je to smutný, moc smutný, protože ta otázka se dotýká tisíců pacientů a jinak oni jsou vystaveni tomu, že vlastně kolikrát se dostáváte do situace, kdy já jsem třeba konopné mastičky dával policajtům, že si tím léčil někdo z jejich rodiny něco a pak ti policajti vlastně útočí na mne. Děkuji za pozornost a přeji vám krásný den. Kto bude mať záujem o nejaký sortiment, napríklad lízanky alebo semienka a podobne, nájdete to u takého škaredého pána v modrej košeli. Ať skoří Řím, Amerika, babylonský stát. Ať skoří všichni ty, co chtějí rozkazovat, co nic nikomu nedávají a chtějí jenom brát. Outdoor? Joint? Ja osobne si myslím, že nie, ale tak ľudia chcú špekulovať vždycky, takže je to vždycky na človeku. Dobrý deň, moje meno je Martin Poliačik, som poslancom Národnej rady v tomto štáte. A prvá vec, ktorú by som chcel urobiť, je poďakovať mužom zákona za to, že sa starajú o našu bezpečnosť na tomto námestí. Jeden veľký potlesk vás poprosím, tam sú. A mali by ste potlieskať aj tým, ktorí sú v civile medzi vami, lebo zväčšujú počet ľudí, že to vyzerá, že je nás tu viacej.
Takže prosím, zatlieskajte všetkým. Oni si tiež robia svoju prácu a našou prácou je vyjadriť nejaký názor. Našou prácou nie je prekračovať zákon, nie je porušovať zákon. Našou prácou, ak sa to tak dá povedať, je ukázať, že aj na Slovensku je zo pár ľudí, ktorí hovoria, že ten trend, ktorý máme v celom svete a ten trend, ktorý postupuje v mnohých krajinách, je trend správny a že ten, ktorý tu bol doteraz, jednoducho zlyhal. Na svete boli milióny a milióny dolárov a eur a ľudských životov a ľudských osudov obetovaných v niečo, čo sa nazvalo v 60. 70. rokoch minulého storočia vojnou proti drogám. A táto vojna nemá víťazov. Má len obete. Počet konzumentov drog rastie, množstvo drog na trhu rastie, počet ľudí, ktorým drogy zrušili rodinný život, súkromie a schopnosť rozhodovať o samých sebe, rastie. Počet ľudí uväznených kvôli paragrafom tzv. Protidrogovej politiky rastie. A chvála Bohu, po celom svete aj potreba zmeny rastie. Ľudia by nemali brať drogy. Mali by byť šťastní len tak sami od seba. Ale prax nám ukazuje, že to tak nie je. Že ľudia buď zo zvedavosti, alebo z riešenia nejakých osobných problémov, alebo z nejakých iných motivácií jednoducho buď tú drogu legálnu, alkohol, tabák, lieky, Prozac, alebo tú drogu ilegálnu, marihuana a iné, do rúk zoberú. Buď ju chcú vyskúšať, alebo ňou niečo riešia. Svoj osobný problém, rodinný problém, niečo tým riešia. A myslím si, že veta niektoré ľudské individuality, niektoré ľudské osobnosti drogy berú, by mala byť základom drogovej politiky štátu. Štát by mal akceptovať, že niektorí ľudia jednoducho drogy berú. A potom sa pýta sám seba tento štát, ktorého ja tu mám byť teraz zástupcom, čo s takýmito ľuďmi budeme robiť? Budeme ich trestať, alebo ich budeme chrániť pred tým, aby si ublížili. A toto sú tie dve cesty, ktoré teraz v podstate reprezentujú politiky po celom svete. Tá jedna, takzvaná law enforcement, to je zákon, tvrdý zákon, cesta tvrdého zákona. A druhá takzvaná harm reduction, kde je dekriminalizácia, legalizácia, osvetové programy, terénni pracovníci a reálna práca s ľuďmi tam, kde to potrebujú. Tá prvá je drahá, zaplňa väznice, stojí štátobrovské peniaze a ničí ľuďom životy. Užívateľia malých dávok budú preradení z trestného činu na priestupok. To znamená, že užitie malej dávky, ktorú zadefinuje nejakým spôsobom zákon alebo podzákonná norma, už nebude trestným činom, bude iba priestupkom, ktorý sa bude trestať buď vo forme pokuty alebo vo forme nejakého alternatívneho trestu. A toto by sme mohli považovať za nejaký prvý krok k tomu, aby drogová politika na Slovensku sa začala hýbať smerom, ktorým sa hýbe vo zbytku sveta. To znamená k stále menšiemu postihovaniu užívateľov a k stále väčšiemu systematickému prístupu jednak k terénnej práci, jednak k preventívnym programom a jednak k zmenšovaniu újmy na úrovni vlastne všetkých obyvateľov. Podľa mňa je tým problémom ľudská hlúposť a apatia voči všetkému, čo sa netýka človeka samotného. Teda problémy ostatných, ktorí majú problémy medicínskeho charakteru alebo prosto len chcú byť slobodní, že im to chutí, sú všetkým ukradnuté, pretože nie sú to vaše problémy a ľudia sa nezaujímajú o problémy iných, čakajú len, že sa všetci budú zaujímať o problémy ich.
Ľudská uvedomelosť a vôľa niečo zmeniť. Samotná vôľa ľudí a zároveň aj poslancov, to je jediný možný spôsob, ako niečo zmeniť. Včera bolo neskoro, keď si uvedomíme, aké peniaze zo štátneho rozpočtu to ťahá a koľko ľudí má zbytočne zničené životy a sedí kvôli tejto problematike. Tie mentálne zmeny rozhodne potrebuje, ale neviem, či práve touto zmenou nie je aj to, aby sme sa prestali pozerať na druhých a riešili svoje vlastné problémy. Je to jeden z problémov a to, že sú aj dôležitejšie problémy, neznamená, že tento sa nemá riešiť. Problémom súčasných zákonov je to, že sú v rozpore so zákonmi, aj s ústavou, aj s medzinárodnými dohodami. Teda akékoľvek zmeny zákona, z ktorých by sa stali zákony rozumné, tak myslím si, že by to bolo v poriadku. Stačilo by, ak by tie zákony samé mali vnútornú logickú konzistenciu. Čo si myslíte o posielaní ľudí do väzenia za 1 gram marihuany? Že je to hovadina. I'm from Iran. Joint or bongo? Joint is very special. I would prefer joint, yeah. And there is legal? No, it's not legal. No, not. But it's like easy to get. If you have 5 grams with yourself, it has institution. You're gonna yeah. Hi. Yes. Hey guys. What are you talking about? Legalizing marijuana. Ah. Yeah, it's my favorite topic. I actually had some presentation about legalizing marijuana a few weeks ago in university. It went very good because everyone in the class liked it very much because he always talk about these illegal things in the class and everyone joined it and they're like, how are you talking about in front of everybody in public? There are facts that people, it's a wrong common thought in every society is that people think marijuana will kill brain cells, which is definitely not correct. In my personal experience, I have been smoking for 2 years. And in past 2 years, I didn't have any problem. I was learning 2 languages. So how is that even possible? Čo Evelyn, ona tam tak strašne pekne povie, že zásadne parlament a proste, že poďme vymyslieť nejakú píčovinu, teraz čo zakážeme, tak zakázali trávu, no. Rozsudok mene Slovenskej republiky sa uznáva za vinného dňa 15.11.2009 čas 16 hodín v Bratislave. Prechovával spodné bielizny 15 vreciek tlakový recev, plastové vrecká obsahovali 12 000. Obvykle jednorazový druhý a razávny. Sú v zmysle zákona číslo 130 o omamných látkach zaradené do prvej skupiny umamných látok. Neoprávnene prechovával aktorokovú látku, čím spáchal zločin, ich držania a obchodovanie podľa paragrafu 1 podozrenie uznáva za rozsudok.
Ďakujem.